Kadmium, prvok s atomovým číslom 48. Dnes ho sprevádza tajomná éterická bytosť a odhaľuje nám jeho silu. Rok 1817. Nemecký chemik Friedrich Stromeyer objavuje kadmium ako nečistotu v zinkovej rúde. Nový kov sa zrodil. Pri zahrievaní zinkového karbonátu sa zrazu objavuje lesklý kov. Kadmium sa práve odhaľuje svetu. V jadre kadmia pulzuje presne 48 protónov, základ jeho identity a neuveriteľnej sily. Okolo jadra obieha 48 elektrónov a približne 64 neutrónov. Dokonalá atómová symfónia. Jeho charakteristické spektrálne čiary žiaria na vlnových dĺžkach 258,8 a 326,1 nanometra. Kadmium hovorí vlastným svetlom. Dnes ho skúmame v moderných laboratóriách. Kvantové bodky, pokročilá spektroskopia, kadmium poháňa vedu vpred. V priemysle je neoceniteľné. Nikel-kadmiové batérie, ochranné povlaky proti korózii a špeciálne pigmenty. V medicíne chráni pred radiáciou a pomáha pri zobrazovacích technológiách. Kadmium slúži aj ľudskému zdraviu. Vo vesmíre napája satelity vďaka CDT solárnym článkom a chráni komponenty v extrémnych podmienkach. Od atómu až po hviezdy. Kadmium spája minulosť, súčasnosť i budúcnosť ľudstva. Kadmium. Prvok, ktorý poháňa inovácie, technológie a našu cestu do budúcnosti. Svetlo objavu nikdy nehasne.